Túžba po Japonsku je asi nákazlivá, pretože viem o niekom, kto sa do Japonska vybral s kamerou, aby tam nakrútil prekrásny dokumentárny film o našich misionároch. A tým človekom je pán Kvietoslav Hečko, ktorého vítam u nás v štúdiu. Je jedným z darčekov pre nášho hostia Dona Suchána, pretože pán Kvietoslav Hečko, ako som spomínal, nakrútil ten film, z ktorého ukážky sme videli aj v našej dnešnej relácii. Vítajte u nás. Dobrý deň, Don Suchán. Ďakujem pekne. Som rád, že vás po toľkých rád. rokoch vidím a že sme zase spolu. Po 7 rokoch. A my sme, pán Hečko, zvedaví na vaše spomienky na Japonsko a na vznik filmu, o ktorom sme teraz hovorili. Áno, začalo to vlastne knihou Dona Figuru z Potatier pod Fuji, ktorú on napísal a teda vydal ešte za čias socializmu v zahraničí, ale dostala sa tá kniha aj k nám. No a vlastne pri takom otváraní našej spoločnosti to bolo veľmi zaujímavé čítanie, pretože to vlastne vrhalo svetlo na časť histórie Slovenska a Slovákov, ktorá vlastne nebola známa. Alebo tušili sme o nej, ale bola vlastne veľmi zaujímavá. Na druhej strane vzdialená, voňala exotikou. Vlastne už názov toho filmu Z Potatier pod Fuji hovorí, že celý ten dokument je spoznávanie krajiny vychádzajúceho slnka cez oči Slovákov. Áno. A ako som už povedal, oni nám vlastne mohli sprostredkovať ten pohľad ďaleko hĺbší, ďaleko možno aj zložitejší, ktorý zažívali za tie celé roky. A sme sa mohli ako si hĺbšie dostať aj k tej podstate vlastne Japonska, lebo to bol súčasne aj film o Japonsku a o ich kultúre a o ich vzťahu vlastne k náboženstve alebo k náboženstvám. S tým, že fakticky tých kresťanov je tam strašne málo. Je to len možno 1%, ale istým spôsobom možno tí ľudia, ktorí sú kresťania, tam tak trochu patria k takej elite. A mne sa ako strašne páčilo to, že napriek tomu, že mali relatívne takú ťažkú úlohu všetci misionári a tak zložito vlastne plnili túto misionárskú činnosť a napriek tomu teda založili veľa škôl a aj keď im to tak, ako by som povedal, nábožensky až tak nevychádzalo, nepolavovali v tom a si hovorili, že dôležitý je ten vzťah tej mládeži a aby vlastne boli viditeľní, sa o nich vedelo. A myslím, že v tomto teda ako splnili tú svoju úlohu. Naše ďalšie rozprávanie by bolo iste zaujímavé, ale žiaľ čas určený pre našu reláciu vypršal a my sa musíme s vami, milí priatelia, rozlúčiť. Jedna z Konfuciových pripísaných múdrostí hovorí: kamkoľvek ideš, choď tam s celým svojim srdcom. Ak sa nám dnes podarilo rozohriať vaše srdcia, tak naše stretnutie naozaj nebolo zbytočné a márne. Tešíme sa na vaše listy, ale na stretnutie spolu s vami 31. októbra. My máme pre Dona Suchána pripravený ešte jeden malý darček na rozlúčku, jeho obľúbenú pieseň V dolinôčke a pre vás, milí priatelia, otázku, na ktorú treba odpovedať. A 3 výhercov odmeníme. Pred koľkými rokmi prišiel svätý František Saverský do Japonska. 3, ktorí správne odpovedia, dostanú tieto obrázky Japonskej Panny Márie.